chce sa opýtať na druhý anielský sfér, takže hneď aj môžeme začať cvičiť. Druhý anielský sfér sú rôzne, podľa toho, jak si človek čo vyfantazíruje. V podstate sú to objekty, ktorým niekto pridáva krídla, áno. Tak ich zobrazujú. Z toho vychádzame v podstate. Napríklad Páleš a jeho prístup, antológia anielov, popisuje náboženské anielské sféry, my sme popisovali šamanské. V zásade anielské sféry charakterizujeme ako niečo, čo nám dopomáha k šťastnému osudu. No. Niečo. Takže sme hľadali, aká bola história. Hľadali sme niečo, tak boli tu anielské sféry, všetci hovorili, takže poďme to skúmať. Takže náboženské anielské sféry, u detí sa objavujú takéto objekty, alebo by sme ich mohli tak nazvať. Je to šťastný osud, áno. Niečo, čo dobre pôsobí na šťastný osud, áno. Niekto a niečo pôsobí na šťastný osud. A tu sme sa začali zaoberať tým, že deti vidia anielské sféry, takže sme dali postavy s krídlami. Dokonca môže niekto dať, pohľadajte galériu zasvetení do anielov rôznych, áno, môžete to sem dať, môžete sa tam ísť pozrieť. A začali sme to skúmať, začali sme sa tom prehrabať. Proste skúmali sme jedincov, ktorí robili sošky a robili im krídla, alebo im v Indii sa postavy znášajú, alebo indickí bohovia lietajú ako fyzické bytosti a podobne ďalšie veci. A postupne sa prepracovali takí, čo kreslia objekty s krídlami, ktorí sošky zbierajú a náboženské veci. No a skúmali a prepracovali sme sa potom k šamanstvu a šamanské tieto línie anielské, teda zvieratá s krídlami a všetko s krídlami, takže toho bolo požehnanie. Ale až keď sme natrafili na šamanské kultúry, myslím, že nie za Antarktídy, ale Arktídy, dole pod Južná Amerika, myslím, že Antarktida je tá Arktída. Keď tam nebola ľad, bolo tam relatívne teplo, tak tu existovali šamanské kultúry, ktoré ako vlastne systém, že tam nejaký šaman šúchal pierka neustále a keď zomrel, tak jeho záznam, ono aj za svojho života šúchal pierka všetko a nejakým spôsobom zasvedcoval deti, že podľa veľkosti detskej žľazy ich zasvedcoval. Áno. A dával im buď biele, sivé alebo čierne anielské sféry, alebo takýto rituál sa tam objavil viacerých šamanov a dodnes to takto funguje, že zo sveta mŕtvych dostávajú deti skutočne od týchto objektov záznamy podľa veľkosti detskej žľazy. Má to nejakú si logiku záležitosti. Samozrejme, dostane to každé dieťa, ono sa to vedelo, napríklad v Číne o tomto, nejak to poznali zo sveta mŕtvych tieto operácie, a pridávali deťom do určitého obdobia znaky yin-yang alebo vajíčka, alebo priväzovali deti k dieťaťu, aby proste bola tá štítna žľaza veľká, špekulovali rôznym spôsobom. Samozrejme aj dnešné deti, ako príde maminka, ja vidím aniela, to znamená nejakú bytosť sa znášajúcu a podobá sa na krydlá, alebo dá im tú predstavu. A mama povie, to je na nič a to podaj a to nechaj tak a to nie je dobré. A tá osoba dostane do rúk knižku, kde sú anieli, hlavne náboženskí. A potom si tie anielské náboženské sféry preberá, potlača tie šamanské, ktoré skutočne dávajú šťastie alebo prosperitu. A nahrádzajú ich vlastnými predstavami, pretože náboženské vám nediktujú, že presne takto musíš pozerať a podobné veci. A málo kedy sa uchovajú takéto anielské sféry detských dyslektikov v podstate. Potom sme skúmali osobnosti, mám knižku Osobnosti histórie ľudstva a prehrabávali sme a hľadali sme, že skutočne jedinci, ktorí boli nejak mimoriadne úspešní do rôznych oblastí, mali anielské sféry biele a tí neúspešní a podobné mali povedzme sivé, tie charakterizujú v podstate ako niekto, kto si to robí tak, ako mu to chutí. To znamená, boli detskí dyslektici, aj dnes sú detskí dyslektici, ktorí keď čuchajú a zaujímajú sa o jeden objekt, to je pre nich dôležité, o jeden objekt a starajú sa ho, tak buď to robia s takou spokojnosťou, kľudom, a vtedy z toho produkujú biele anielské sféry, alebo šúchajú nejaký kameň súčiastku z počítača takým spôsobom,
že mne to robí radosť, mne to je dobré, fantastické, aké je to dobré, sivé anielské sféry, alebo to šúchajú, ako toto niekomu ublíži, toto je zlé a podobné veci. Takže v svete mŕtvych nám zostali biele anielské sféry, sivé, čierne anielské sféry, a biele má líniu zlatú, diamantov, pulzačnú a čierne majú, keď hovorím niekomu často, že sedia na pleci čierne vrany a vás osrali čiernymi flakmi, tak to už je vrchol, lebo to je, priťahujte si a chcete robiť veci tak, aby vás totálne zdecimovali. A najviac ľudia robia sivými anielskými sférami. To znamená, on sa to aj môže meniť, že pokiaľ robíte pod bielými, zlatými diamantami a pulzačnými, tak sa to mení. Samozrejme, vtedy chcete robiť veci, ktoré budú dlhodobo efektívne, múdre a podobné záležitosti. A tí ľudia prirodzene počúvajú anielské sféry na slovo, čo sa opýtajú. A keď im povedia, ako vnútri, oni myslia, že to sú ich hlasy, im to povedia, tak to zrealizujú. Tak tí zvyčajne robia veci ináč než tí ostatní. No. To znamená, robia to v podstate tak, aby to bolo dlhodobo prosperujúce a užitočné pre niečo. Hej. To znamená, sa odnaučil robiť veci tak, aby boli rýchlo zrealizované a mám s tým pokoj a dneska už nastúpil línie, neustále sa o to starám, prerábam to a robím to tak, aby to bolo dlhodobo prosperujúce. Hej. Takže tak toto asi fungovalo. Samozrejme, my sme potom analyzovali anielské sféry v rôznych jedincov a z toho vznikli aj takí, že slepí jedinci vlastne, keď ste boli slepí a chceli ste prežiť, tak ste museli žiť v bažinách a tvrsti niekedy. To ste jednoducho v stredoveku žiadne okuliare neboli, alebo ešte predtým, to bola Južná Amerika, tak ste žili v trsti alebo v takom cukrovom poraste alebo niečom. Pretože ako ste sa tam mali uchrániť a uživiť? Hej, proste museli ste ísť na bázu zvukovú, áno. A u týchto jedincov, keďže žili trsti a zaoberali sa trstím všetko, tak vznikali tieto štruktúry. Ako tam bolo jedine prežitom trstia, sústrediť sa na trstie. A anielské sféry z trstia, keď ich máte vnútri v sebe, tak sú a pýtate sa ich, tak vás budú varovať, čoho by ste sa mali vyhnúť. Hej. Sú rôzne meteoretické a ďalšie pre rôzne oblasti samozrejme. Dokonca bol na Haiti národ, ktorý sa venoval koncentrácii, vyrábali jedinečnú koncentráciu alebo snažili sa skoncentrovanie týchto záznamov zo sveta mŕtvych do takého niečoho, ako kresťanstvo takisto usilovalo anielské sféry, ale nie detských dyslektikov, ale anielské sféry ľudských fantázií a predstav dať do celku a vytvoriť hlavného aniela Ježiša Krista. Tak som to teda aspoň čítal a skúmal, ale v tomto prípade ide o koncentráciu anielských sfér detských dyslektikov, biele, zlaté, diamantové pulzačné línie, ktorý jeden šúchal pierko, kamienky, drievka, čo mu prišlo dneska sú aj súčiastky z počítačov šúchajú. A táto psychika týchto detských dyslektikov je koncentrovaná na jeden objekt, a nekonečné opakovanie, objemovku strašnú. A to na nás môže vplývať pozitívne, alebo menej pozitívne. Proste biele anielské sféry dosahujú svoje ciele v podstate. Ako je. A sivé dosahujú to, že ste spokojní s tým a čierne, že sa s tým zničíte a zdevastujete, lebo niektorí ľudia proste ničia všetko dokola a hlavne seba. Ako hej. Takže teraz vznikal ďalší problém. Niektorí anielské sféry detských dyslektikov biele majú a začínajú ich zneužívať. Manipulujú s nimi a znásilňujú ich. Hej. Alebo ako prípade sa použili na únik z reality. Hej. Čo nie je dobré. A ešte do dnešných dní ešte to nie je stále dotiahnuté na to, aby anielské sféry počúvala a robila pod ich vplyvom. To ešte nie je stále dotočené celé. Ako je. To znamená, keď chcem úspech a pre kvantovú dušu chcem úspech a v živote chcem úspech a chcem sa mu podriadiť tomu úspechu a chcem aj ezoterike úspech, tak sa musím vydať cestou zlatých diamantových pulzačných anielských sfér a na závažné veci sa ich pýtať, ako treba postupovať, predložiť im plán, keď ho neschvália, tak nerobím.
keď ho schvália, tak sa tým smerujem. To znamená, to je šťastie v dlhodobom horizonte. Pýtal som sa na dedičstvo, či sa ho mám zúčastniť, lebo bolo úžasne komplikované a všetko. Predložil som plán anielským akčného, všetko roztrhané, odmietnuté a bola pridaná línia, len sa toho zúčastňujú zľahka a podobné, lebo aj tak prd z toho bude. Čo vlastne ako už je 3 roky po dedickom konaní a prd z toho je. Vlastne a naznačil inú líniu, odkiaľ prídu financie a podobné veci. Samozrejme, človek by sa pustil do hektického boja o toto a o hento, ale nespravil som to, rozprogramujem sa a rešpektujem to. A hlavne sa k anielským sférám chodíme radiť v podstate v závažných veciach. Anielská sféra mi tiež naznačovala, že nemíňaj čas na sprostosti, majetky a takéto hovadiny, budeš nekľudný, nervózny, čas strácať, ten čas tu máš vymedzený, venuj sa kvantovanej duši. Takže asi takto. Samozrejme, my sa vrátime k anielskej sférom detailne a prepracujeme to znovu, pretože nás zaujíma hlavná tá vec, že po našej smrti kvantovaná duša v svete mŕtvych má za úlohu začať skrmovať, hlavne teda detských dyslektikov a ich záznamy, keď zomrú, ale pozrieť sa aj po tých anielských sférach, ktoré nie sú skrmené a sú tam. A je zaujímavé prekvapujúce, že detskí dyslektici sú veľmi stabilne zapísaní v svete mŕtvych a nejak ich tam kozmické inteligencie moc nekonzumujú. Sú nejak nekonzumovateľní. To neviem prečo. Na to sa časom pozrieme. A budeme sa tomu venovať.